Tak príjemný deň prajem všetkým. A dneska som si pre vás pripravila videjko a nastal čas s návodom, akým spôsobom vlastne White Pins môžete vyberať a troška sa pozrieme na tú stratégiu a aby ste aj trocha tomu projektu rozumeli, že to naozaj, pokiaľ niekto je šikovný a šíri to ďalej, tak ako naozaj to môže byť veľmi zaujímavý príjem, ale pokiaľ niekto len hodnotí obrázky a nič iné nerobí, len zhodnotí a nešíri to ďalej, túto myšlienku, tak pre tých ľudí to bude také privylepšenie, také troška k rodinnému rozpočtu. Ja sa na to hneď pozriem, aby naozaj potom niektorí neboli nejakí rozčarovaní, že sa im niečo sľubovalo a nie je to tak, ako sa to sľubovalo. De facto, keby ste dobre počúvali, alebo ľudia, ktorí chcú niečo robiť, keby to robili naozaj zodpovedne a všetky informácie niekoľkokrát preverovali a naštudovali, tak naozaj tá ich cesta by bola trocha iná. A keby aj tie pády brali s tým, že to patrí ku tej ceste. Takže ja, ako vidíte, už som teda 97. deň v systéme vo White Pins. Máme už dôkazy, že naozaj sa vypláca. Ja ešte nemám ten dôkaz, ja iba čakám na výplatu. Vypláca sa údajne 5. a 20., takže, ale vždycky to je tak ako keby o deň neskôr, hej, lebo 5. vidíte, že dneska, my už máme 6., ale v tabulke je 5., takže dneska by eventuálne malo dojsť k výplatám. Akým spôsobom sa to vypláca, či každý dostane, alebo nejaké podmienky splnené majú byť. Ja som písala iba dnes na firmu, lebo toto mi ešte nejak nebolo úplne jasné. Viem, že proste človek, ktorého poznám, ktorý je z našej skupiny, tak dostal vyplatené 21. Neviem, či tam bolo zadané 5. výber, prečo, ale ak bolo, prečo nebolo vyplatené. Toto fakt ešte netuším, ale každopádne firma vypláca a firma teda, myslím si, že je seriózna a nemusíte sa ničoho báť. De facto sa nemusíte báť tak, či tak ničoho, pretože tu nič neriskujete, nestojí vás to nič. A ja sa, ešte kým sa dostanem k tomu, že ako vyberať, tak by som chcela také poznatky ešte povedať, čo som sa stretla, proste stále nejaké informácie, maily, alebo keď na skupine čítam nejaké dotazy, čo proste keby ľudia čítali vlastne všetky informácie, ktoré sú ktoré sú vlastne v súboroch, tak by sa veľa otázok nepýtali. Tak by som chcela len povedať, že v tomto projekte ide o hodnotenie obrázkov. To už všetci viete, ktorí ste tu, to si tu nebudeme rozprávať. A obrázky hodnotíte podľa toho, počet obrázkov, podľa toho, koľko máte míl. Ja mám dnešnému dňu 4693 míl a denný príjem, čo sa mi pripisuje, je 70 eur. Ale samozrejme vám vysvetlím, ako to teda funguje už od toho 91. dňa, za chvíľočku. Len aby ste vedeli, že ja hodnotím teda 30 obrázkov. To znamená, každý hodnotí podľa toho, kde sa nachádza, koľko má v tom svojom tej svojej back office, alebo to nazvem mil. Tie mile sa vám po 90 dňoch začínajú odrátavať. To vidíte tu. Ja vám ukážem, teda tunak sa mi odrátalo 131 mil, možno, že sa niekto bude pýtať, prečo sa to odrátalo. Proste tie mile majú životnosť 90 dní a po 90 dňoch sa začnú tie mile odrátavať. A teraz sa poďme pozrieť, ja to mám dvakrát, hej, ja to mám dvakrát, vlastne tunak vám budem ukazovať, jak to vyzerá, keď sa to odrátáva, tá tabulka, proste, aby ste v tom vedeli čítať. A tu je vlastne tá simulačná tabulka, ktorá tu je na to, aby ste si do tých poličok vždycky napísali tie mile, ktoré vám boli priradené, pokiaľ ste niekoho zaregistrovali, alebo ja neviem, ste si kúpili balíček, alebo.
Podľa toho sa vám tunak aj, tu sú tie mile, tu ich viete vyčítať, hej, tu sú mile, čiže tu vidíte, že keď sa prirátala tunak 111 mile 2, to, čo sa vám prirátalo ako 2 eurá, tak je to 113. A tak ďalej sa vám to navyšovalo, ja som tu samozrejme registrovala ľudí, to znamená, som si to vždycky pripísala, koľko sa mi pripísalo mil, podľa toho som mi skákali tie denné odmeny vyššie. Tu na jeden deň som, neviem, čo som urobila, buď som si myslela, že som to ohodnotila, neohodnotila, to znamená, som napísala nulu, pretože som nemala prirátané nič, takže 2 dní mám rovnaké. No a potom sa to samozrejme, vidíte, navyšovalo, pretože tie mile sa pripisovali, až teda prišiel ten deň 90. Keď to bol ten posledný deň a už som mohla teda zadávať výber. Ja som zadávala výber až ten 91. deň, respektíve myslím, že 92. deň, tak. Ale v tom prvom dni sa mi odrátalo, tu v tejto tabulke, lebo tu vám to asi pravdepodobne niekomu nebude sedieť, hej, lebo tu sa mi odrátalo 111, ale v tejto tabulke, keď prídem na 91. deň, tak sa mi tu odrátalo 131. Ja to neviem opraviť. Je to tak v systéme. Troška mi to robí také rozdiely, to znamená, že nesedí mi úplne, keby som sa pozerala na túto tabulku a na túto simulačnú, tak mi to úplne nebude sedieť, lebo tých 20 sa mi odrátalo až 93. deň a keďže mi sa tu už niečo pripisuje a tak ďalej, takže samozrejme ten počet tam úplne nesedí. Ale to nevadí, či sedí, nesedí. Dôležité, aby ste vedeli tú pointu, ako sa to ráta, hej, a akým spôsobom teda zadáte výbery, pretože každý má iné míle. Ja mám toľko, hej, ja mám denne 70. Ja som si teda tým pádom dovolila prvý deň, druhý, tretí, štvrtý zadať na výber 75%, čo zo 70 je 52. A ďalší deň som to dala na 50%, čo je 35, a teraz som si to dala na 60. Ešte možno jeden deň, tam nechám výber a potom to dám zase na nulu. Ale to je to, čo sa vy môžete tu v tej tabulke hrať. Je to kvôli tomu, lebo keby som ja teraz iba vyberala, tak sa mi budú, samozrejme, to vidíte, že sa vám neustále budú ponižovať míle a tým pádom ja budem, pretože mne sa to, čo sa mi prirátalo kedysi za registrovaných ľudí, tak mi to bude samozrejme v ten deň, ako sa mi to prirátalo, od toho dňa 90 dní sa mi tie mile odrátajú. A keby som ja stále vyberala, napríklad tu vidíte, že mám 266, a keď ja tu dám výber, ja neviem, tých 60%, tak by sa mi dosť značne ponížili tieto mile a mohla by som klesnúť teraz na nejaký nižší zárobok, čo ja nechcem. Ja chcem, aby sa mi to udržovalo a aby mi to stúpalo, nie aby mi to klesalo, aby sa mi, a nedaj Bože, ak niekto má trebárs, ja neviem, môžete mať denne, sa vám pripisuje, ja neviem, koľko to môže byť, keď neregistrujete ľudí teraz, ale trebárs by to bolo 30 alebo 20 eur, tak fakt veľmi s tým opatrne odporúča sa vyberať tak 20%, aby sa vám to udržalo v takom stúpajúcom trende, aby sa vám ten účet nenuloval. To znamená, nevyberajte 100%, ani 75%, ani 50%, pokiaľ máte tie sumy nižšie. Pokiaľ niekto má vyššiu sumu, tak už si tam môže troška zariskovať, ale pokiaľ nie, tak nechajte, nech vám to rastie až do doby, kým sa vám to vyšplhá na nejakú tú zaujímavejšiu čiastku a potom si trebárs vyberiete viacej. Každopádne i 50 alebo 100 eur, ak vám tento program dá, tak je to pán Boh záplať, poviem, pretože za 5 minút práce, doslova možno ani to nie, denne dostať 150 alebo 100 alebo 150, neviem, eur mesačne je podľa mňa úžasné. A tieto peniaze, ak ste šikovní a troška alebo sa už vzdelávate a vidíte, ako sa dajú tie peniaze niekde inde dať a znásobiť, aby vám pracovali pre vás, tak môžete tento program brať ako naozaj také požehnanie s tým, že vás môže niekde posunúť ďalej, pretože možno nemáte odkiaľ tých 100 eur zohnať, aby ste trebárs vstúpili niekde, kde môžete prísť k 1000 eur alebo dolárov. Hej? Takže treba sa na to pozerať z tohto uhla pohľadu. No a
Ja teda sa pozriem iba tu, keby som už prestala vyberať a ani korunu nevybrala, ani euro teda, tak som po roku na dennom príjme 200 eur, čo je celkom zaujímavé. Ale ja teda priebežne vyberať budem. Dokonca sa chystám, že kúpim si aj balíček mil, na mil, teda mil, tento chcem povedať, jak sa to volá, meal package, že si kúpim. A zároveň budem neustále White Pin šíriť medzi ľudí a registrovať ďalej ľudí, lebo tým pádom sa vám, vidíte, ja stále tu nejaké registrácie mám, to znamená, mne sa síce aj odráta, ale zároveň sa mi aj priráta, čiže sa mi to udržuje v takom tom stave pohodovom. No a teraz poďme teda k tomu, že akým spôsobom sa vyberá. Vidíte, že tu na konci máte, ja to mám v angličtine, hej, tak tu na konci, kde vy klikáte tie obrázky, tu máte vždy taký červený krížik, ten kliknete, odklikáte obrázky a potom máte takúto fajku, tak máte, že your next payment, ako moja ďalšia výplata, koľko je a nastavujete si tu percentá a tie percentá sú od 0 do 100, čiže akýkoľvek si môžete, vy si to môžete zadať, nikto vám to nezakazuje, že nemôžete, ale to je dobrá rada, ak máte naozaj tie príjmy denné dneska 15 alebo menej eur, tak určite neodporúčam zadávať nejaké vysoké čiastky na výber, ale dať to tak tých 20%, 10, 25 teda, tu máme 25. Kto má viacej, samozrejme môže troška, aby videl, jak to funguje, aby mohol mať nejaký ten dôkaz, a predsa len keď vybereme odtiaľ 200, 300, 400 eur, tak je to moc zaujímavé. Takže toto viete, hej, to znamená, tunak sa vám objavuje tá platba a tunak, keď dám môj profil, tak ešte keď som tunak, veľa ľudí sa pýta, kde sa dokumenty majú poslať, takže kliknete na môj profil, personal data a dáte Verifizierungsdokumente hochladen, kliknete a tu ja už teda ich mám poslané, ale tu budete mať taký knoflík, ktorý kliknete a tam si tie vaše dokumenty pošlete. Idem ešte raz na toto môj profil, aby som vám ukázala potom, kde si môžete pozrieť tú štatistiku výplaty tunak, hej. Ja teda nemám ešte vyplatené, uvidíme, či sa dneska niečo udeje, keď nie dneska, tak 21. určite. Takže tu potom by ste mali tú čiastku, ktorá vám je vyplatená, keď sa zobrazí, tu to znamená, máte ju vyplatenú. A podľa mňa, ja teda ešte keďže nemám, to ešte sa to neudialo, tak podľa mňa tým pádom by tunák asi už bola zase 0 a načítavalo by sa to asi odznova, hej? To je, ale to hovorím len ako taký môj názor. No a teraz poďme to vysvetliť. Takže výbery viete, viete aj, kde tie dokumenty máte vlastne uploadovať a ešte sa niekto pýtal, som tam čítala otázky, že na čo sa táto tabuľka používa. To si jednoducho tunak napíšete trebárs, čo keby ste mali 2500 mil, tak si to vyrátam, že po 6 mesiacoch budem mať 103 eur na deň a po 12 195. A v prípade, že by som si ešte nejaký balíček kúpila, trebárs tento za 500, keď budem mať iba za 100, tak mám toľko to, hej. Keby som mala za 500, tak by môj zárobok denný bol toľko a toľko. Hej, to len aby ste videli, že čo urobí, keď máte tie mile navýšené, ale vy nemusíte kupovať balíčky, vy môžete registrovať ľudí. A teraz poďme, ako to rátate. Takže vidíte, že 91. deň sa mi pričítalo 70, odrátalo sa mi 131, takže ideme si to vyrátať, koľko to je, to znamená 4780 plus 70 minus 131 sa rovná 4719, to je tu. A takto pokračujete ďalej, 4719 plus 70
minus 2 sa rovná 4787. Hej? A teraz pozor, aby sa niekto zase nepýtal, že prečo a za čo, tak teraz pozor. Pretože ja mám zadaný výber, ten systém to číta, ja som mala zadaný 75%, čo je 52 eur. Takže od tohto dňa, keď vidíte, že už sa mi to tu zobrazilo, tak rátam takto. 4787 plus 25 plus 70 minus 2, lebo to sa mi odrátala tá míla, minus 52, pretože to mi systém vyplatí, ale pozor, ono si to už odrátava, minus 52, ono si to už odrátava ďalších 52, ktoré budú v tej tabulke, alebo ktoré, ako keby ten systém, že vypláca mi aj ďalší deň, lebo tam proste takto to tam je nastavené, že ja som si zadala výber, tak budem vyberať každý deň. A samozrejme, keď by som ten ďalší deň nevybrala, tak sa to zase zobrazí, že sa vám to nejak odráta. Aby ste len vedeli, že akým spôsobom sa došlo k tomu číslu. Hej? To znamená, teraz pozriem tu na hore, 4704 plus 25 plus 70 minus 2 minus 52 minus 52 je 4693. Ale pozor, ja som si ten ďalší deň to zmenila a ja som tam dala 50%, to znamená nie 75, ale 52. To znamená, zajtra v tej tabulke 98. deň budem mať ten rozdiel, pravdepodobne to tak systém má nastavené, 52 minus 35, čiže 17, bude mať ako keby prirátané. Hej, pretože mne nevyplatia 52, ale 35. Takže aby ste len vedeli, aby ste sa nezlakli, že jak je možné, že ja tu mám iba 52 a prečo tam mám až 2x52, pretože ten systém už odrátava aj ďalší deň, lebo viete, že tunak sa nám zarátava, ako keby dnešný deň sa mi zaráta až zajtra. Takže preto sa robí ako keby tie 2 dní, hej, ako keby predvčerajší deň sa mi urobí, ale aj zajtrajší deň sa mi urobí, hej. Takže preto dvakrát, hej. Takže toto je to, čo sa vám tunak si to viete, vlastne vy v tejto tabulke si to viete nasimulovať tak, že vidíte aj, že keby som si zadala viac percent, trebárs na výber a tak, že by vám prudko, hej, tunak napríklad ja v tento 104. deň určite nedám žiadny výber, ani v tento 100. deň nedám určite žiadny výber, pretože tu mám odrátaných 177. Pôjde mi to hodne dole a tým pádom, že už som aj vyberala, tak tým pádom môžem klesnúť. Tuto vyzerá, že možno ani nie, lebo akože je to celkom zaujímavé tunak, ale že by som klesla, ja nechcem ísť už na 65, ja proste chcem, aby som stúpala, hej. Ale keby som vyberala, neustále vyberala, tak nepôjdem 70, 76, 84 a tak ďalej, ale keď bude môj výber ako keby sa mi viac odrátalo, ako prirátalo, to nie je dobré. Čiže dajte pozor na to, aby sa vám vždycky menej odrátalo a viac prirátalo. Hej, aby ste to s tou tabulkou vedeli skontrolovať. Hej, na to tá tabulka tu je, aby ste to vedeli nasimulovať, aby ste s ňou pracovali. Nepíšte za každú hovadinu niekde, rozmýšľajte, každý máte rozum, máte svoju hlavu, tak nad tým rozmýšľajte. Ja som takisto sedela, zobrala kalkulačku, prerátavala, čítala, hľadala, kým som si našla odpoveď. Nepíšem s každou hovadinou, aby mi niekto odpovedal, aby niekto za mňa rozmýšľal. Ja predsa mám svoj rozum a ja na to jednoducho chcem prísť sama. A zároveň aj človek, keď rozmýšľa, tak zároveň aj rastiete. Takže nebuďte takí, že neviem niečo, alebo nenalogujete sa a už píšete, nemôžem sa dostať, čo sa deje. Robia údržbu, alebo ja neviem, čo sa môže diať. Ako buďte trpezliví, buďte v pokoji, buďte v pohodičke, nestresujte. Ďalšia vec, ktorú by som ešte chcela pripomenúť je, že veľa ľudí sa obáva, to je ešte jedna dôležitá vec a ukončím, že či firma nezneužije, ja som dostávala také informácie, také maily, či firma nemôže zneužiť doklady na to,
že potom zoberie niekde nejakú pôžičku alebo niečo kúpi a budú mať problémy. Prosím vás, a, takáto firma by si to ani jednak nemohla dovoliť. Ja by som, keby som si nebola istá, tak ja určite, keby som si nebola istá, tak nepošlem ani ja nikde doklady a ani to neodporúčam. A zase už po tých rokoch, čo robím na internete, mám skúsenosť, že podvodné firmy ja som ešte, ako hovorím o tom, že podvodné, ktorá chcela urobiť podvod, nehovorím o tom, že firma z nejakého dôvodu skončila, pretože niekto ju obišiel alebo urobil na ňu nejakú habaďuru. To nehovorím. Ale hovorím, že ten úmysel podvodu, a väčšinou, ja som sa nestretla s tým, že by niekto pýtal doklady. A tie doklady v tejto spoločnosti sú hlavne kvôli tomu, aby si overili vašu identitu, pretože bohužiaľ na svete je veľa chamtivých, zlých ľudí, ktorí sa snažia maximálne ako môžu obísť systém tak, aby mali len pre seba a prospech a veľakrát vlastne tú firmu položia a tie firmy, čo sledujem, tak naozaj dneska už takmer každá seriózna firma, ktorá si vyžaduje overenie totožnosti, že ste není nejaký podvodník, že ste naozaj reálny človek, lebo v iných projektoch, treba zdávali zdarma $10, aby sa len tak, aby ste videli, že jak to pracuje, tak si ľudia potvárali nastavky účtov, akým spôsobom tú firmu, ale oni na to môžu obísť, ale bohu dík, na to tí admini prišli a jednoducho robia čoraz viac, sa robia opatrenia, pokiaľ to ten človek myslí seriózne, hej. Takže prajem vám veľa úspechov, čo sa týka White Pins, čo sa týka práce vo White Pins. Ja si myslím, že môžete kľudne túto možnosť šíriť ďalej, že sa nemusíte ničoho obávať a pokiaľ sa stretnete s ľuďmi, ktorí vo všetkom vidia len podvod, tak dajte od takých ľudí preč ruky, pretože spochybňa ešte aj vás samých. Takých ľudí vždycky bolo, je a bude a jednoducho je to ich voľba, ako majú na to právo, je to ich názor, OK, ale takým by som na rovinu ani neodporúčala, aby vôbec na internete sa pohybovali a radšej by som týmto ľuďom odporúčila sa zamestnať a normálne pracovať za nejakú almužnu, ktorú im tam ten niektorý podnik zaplatí. Takže prajem vám veľa úspechov, veľa radostí. Ak by ma ešte niečo napadlo, že ešte vyskytnú sa nejaké problémy, tak samozrejme ja zase k tomu robím video, lebo ja robím videá z jediného dôvodu, pretože ja sa najlepšie učím z videí a video je úžasné v tom, že si ho pustím, zastavím a môžem si to prehrať niekoľkokrát, až kým to nepochopím. Takže naučte sa takto pracovať, aj vy, to video je to najgeniálnejší nástroj na učenie a vidíte to na obrazovke, viete to urobiť presne tak, ako ten niekto, ktorý vám to chce zdeliť cez to video. Takže verím, že vám je jasné, ako sa vyberá, kde sa zadávajú percentá tunak, áno, v tejto kolónke, prečo sa začínajú odrátavať. To znamená, všetky tieto, čo ja tu mám, hej, treba, ja neviem, toto si treba skliknem, tieto 48. 9. deň, tieto míle, ktoré sa mi tu prirátali, sa mi budú presne po 90 dňoch v systéme znova, tu neviem, kedy to na ne príde rád, odrátavať. Takže je to tak postavené preto, aby bol systém dlhodobý, udržateľný. Firma vie, prečo to takto robí. Firma nemôže proste vyplácať viac peňazí, ako má a tým pádom tento marketing je tak nastavený. Takže to je asi všetko. Ja myslím, že už toto by vám podľa mňa malo byť všetko jasné. Ešte tam boli otázky u niektorých ľudí, či musia mať aj Skrill, aj PayPal. Nemusíte mať, stačí buď PayPal alebo Skrill, alebo váš účet. Skrill založiť nájdete na YouTube. Opäť, ľudia, používajte svoju hlavu. Keď niečo neviete, tak si kliknite na YouTube.
Zadajte si do vyhľadávača, čo potrebujete vedieť a nájdete tam všetky možné videá s návodmi, aj na Skrill, ako ho otvoriť, ako postupovať, je to jednoduché. Opäť ale Skrill a tieto peňaženky, všetko sa overuje, čiže musíte tam posielať potom nejaké doklady. No a ešte čo sa týka registrácie z jednej IP adresy, ja osobne odporúčam neregistrovať z jednej IP adresy viac ľudí, pretože je to tak aj vlastne vo firme. Radšej to, aj firma, som tak pochopila v tých podmienkách, radšej, pretože opäť by to bolo zneužitie, aj keď som čítala, že boli ľudia, ktorí majú registrovaných a nemajú problém, OK, ale ja neodporúčam. Svojim ľuďom neodporúčam. Ak to urobíte, urobte to, ale ja to neodporúčam. Takže prajem krásny deň, veľa šťastia, veľa radosti, veľa úspechov a taký dobrý štart k tomu svetielku, ktorý vás niekde poženie, lebo napriek tomu, že som na internete 6 rokov, tak boli to burlivé časy, aj keď som sa veľmi veľa naučila, ale to vám zase poviem v inom videu, k čomu som všetkému dospela, tak napriek tomu stále človek musí byť obozretný, v pozore a dovolím si povedať, nemôžem povedať, že toto je garantované a toto je už na 100% a toto už neskončí a nič sa nestane a nezmení, pretože tak to nie je. Takže ešte raz, nádherný deň, ale zase je to taká naša aj troška škola, ktorá nás učí, aby sme pozerali na veci z nadhľadu a hlavne, aby sme neočakávali, že z $10 sa niekto stane bohatý, lebo tak to bohužiaľ veľakrát nie je. Takže ešte raz, že pokoľkatýkrát, nádherný deň, úspešný, radostný, slniečkový a pohodový.